Čo sa týka histérie mliečných kvót, mali by sme sa teda na mliečne kvóty pozerať ako na jedno z opatrení spoločnej agrárnej politiky, ktorá vlastne vznikla ešte v 60. rokoch, teda v období po druhej svetovej vojne, keď v Európe bol hlad, bol málo potravín a bolo potrebné teda zvýšiť produkciu. K tomuto vlastne smerovalo aj vytvorenie spoločnej organizácie trhov, ktoré vlastne podporovalo produkciu mlieka. Viete o tom, že mlieko bolo naozaj veľmi podporovanou komoditou. Snažili sme sa zvýšiť naozaj tú produkciu mlieka. S tým, že sme sa zároveň, alebo teda Európska únia v tom čase z tých 6 krajín sa snažila vlastne ochrániť ten svoj vnútorný trh pred dovozom lacných potravín, hlavne zo sveta, z okolitých krajín. To znamená, že sa zaviedli tzv. Dovozné clá a tým pádom bol v podstate trh ochránený, respektíve naopak, boli tam vývozné náhrady, exportné dotácie, ktorým sa vlastne dotoval rozdiel medzi nízkymi cenami v Únii, a teda vysokými cenami v Únii a nízkymi, teda vo svete. Dopadom tejto politiky vlastne bola veľká nadprodukcia. Už o zhruba 20 rokov vlastne bola nadprodukcia mlieka, za nejakých 10 rokov sa zvýšila produkcia mlieka o 40%, s tým, že teda ročne narastala tá produkcia dvojnásobne vyšším tempom, ako bola vlastne spotreba. V tom čase spotreba rastla zhruba o 1,5%. Takže z tohto času sú nám známe tie pojmy ako mliečne jazera, hory masla, rástli intervenčné zásoby napríklad sušeného odstredeného mlieka a masla a tak ďalej. Dokonca z tohto času sú nám známe aj javy ako pálenie obilia, pretože naozaj ho bolo veľmi, veľmi veľa. Takže vlastne Európska únia v tom čase, v tých 80. rokoch, došla na to, že tieto opatrenia sú naozaj veľmi, veľmi drahé a chýbali zdroje na financovanie intervenčných nákupov, tých exportných dotácií a tak ďalej, a bolo potrebné vlastne ten trh začať regulovať. Takou prvou lastovičkou v rámci regulácie trhu s mliekom bolo vlastne zavedenie opatrení na stabilizáciu trhu s mliekom formou tzv. Spoločných poplatkov za dodávky. Boli to vlastne spoločné poplatky za dodávky mlieka, ktoré platili v tom čase prvovýrobcovia mlieka, ale aj spracovateľia mlieka. V tom čase sa vlastne platili tie poplatky v tom 77. na úrovni od 1-3% z tzv. Cieľovej ceny. To znamená, že aj prvovýrobca platil 1,5% a spracovateľ vlastne platil rozdiel medzi 1,5% a tou sumou alebo nákupnou cenou, ktorú vyplatil vlastne prvovýrobcovi. To znamená 1,5% len z toho teda rozdielu. Toto mierne zafungovalo, tá nadprodukcia sa mierne znižila, respektíve to tempo rastu, nárastu produkcie sa znížilo, s tým, že to potom ešte predĺžili v roku 83, ale v tom čase už zase Európska komisia zvýšila to percento, v tom čase to bolo 3%. Napriek všetkému ešte stále teda toho mlieka bolo veľmi veľa, tá intervencia bola veľmi vysoká, celý ten systém bol veľmi drahý a nákladný, bolo potrebné naozaj pristúpiť k nejakej ráznejšej regulácii a tým bolo vlastne zavedenie mliečných kvót v roku 1984. To znamená, že toto opatrenie funguje od 1. apríla, bolo zriadené pôvodne na obdobie 9 rokov, to znamená do 31. marca 1993. V tom čase vlastne bola európska mliečná kvóta, kde bolo vlastne ešte len 10 krajín na úrovni 98,2 miliardy kilogramov mlieka a bol stanovený systém poplatkov za prekročenie mliečnej kvóty. V tom čase už teda spracovatelia tie poplatky neplatili, platili len tí prvovýrobcovia, ktorí prispeli k navýšeniu tej mliečnej kvóty a ešte raz sa platilo vlastne takisto ako teraz, len keď teda štát prekročil tú mliečnú kvótu.
Vychádzalo sa vlastne z tých množstiev na úrovni jednotlivých členských krajín z roku 81. Spravili výnimku Talianom a myslím si, že Írom. Tí vychádzali z roku 83. Ako som povedala, tie prvé teda mliečne kvóty sa mali uplatňovať len 9 rokov, s tým, že už v roku 92 Európska komisia, keďže teda zaregistrovali určitý efekt a pozitívny dopad na zníženie produkcie, predĺžila tento systém mliečných kvót od roku 93 až do roku 2000. Obdobie rokov 92, povedzme do roku 2007, bolo obdobie relatívne dobré v mliečnom sektore. Samozrejme, že medzi časom došlo k zvýšeniu počtu členských krajín, teda až na 25, ak hovorím od roku 2007. To znamená, že boli robené určité úpravy a samozrejme hlavne reformy spoločnej agrárnej politiky. V rámci agendy 2000, alebo tzv. Fischlerovej reformy v roku 99 sa vlastne napríklad zaviedli priame platby a čiastočne sa odviazali od produkcie. Takisto sa v rámci tejto druhej reformy predĺžil systém mliečnych kvót o ďalšie 4 roky až do roku 2004 a záverečne sa predĺžili v rámci reformy spoločnej agrárnej politiky v roku 2003 až o ďalších 11 rokov. A tak tým pádom by sa mali teda tie mliečne kvóty zrušiť k 31. marcu 2015, čo teda stále platí. Takisto tam bol stanovený ten systém hladkého pristávania, kde sa vlastne postupne v tej prvej etape navyšovali tie mliečne kvóty o 0,5%, respektíve pre nové členské štáty, aj pre nás to bolo vtedy platné o tú reštrukturalizačnú rezervu a neskôr budete vidieť, že sa ešte raz teda predĺžili. V roku 2007 teda prišlo veľké sucho v Austrálii a na Novom Zélande, ktoré spôsobili veľký výpadok produkcií mlieka a postupný nárast cien. Ceny sa dostali až na historické maxima. Európska komisia v tom čase sa snažila teda prijať určité tiež regulačné opatrenia na vlastne tú reguláciu trhu. Z tohto času nám je známe vlastne tá úprava toho systému hladkého pristátia mliečných kvót a ich navýšeniu nie o to teda 0,5%, ale až o 2% a už pre všetky členské krajiny bez rozdielu, či sú staré alebo nové. Takže v roku 2008, viete, že v januári 2008 dostali sa tie priemerné nákupné ceny v celej Európskej únii na historické maxima. Postupne ďalším navýšením produkcie sa dostávali, teda sa postupne začali klesať a doslova popadali až do polovice roka 2009 zase na historické minima. Z tohto obdobia poznáme teda už teraz veľmi slávny pojem tzv. Mliečná kríza. Európska komisia sa snažila teda tieto opatrenia riešiť, ale ten systém a tá procedúra bola vážne veľmi, veľmi malá a s tým, že sme vedeli, že už problém nastal začiatkom roka 2008, prvé závažné opatrenie a závažné opatrenie, ťažko povedať a posúdiť, vlastne uzrelo svetlo sveta až v októbri 2009, kedy bola zriadená tzv. Expertná skupina na mlieko, kde mali vlastne všetky členské krajiny zástupcov a snažili sa teda túto mliečnú krízu, ktorá v tom čase, už v októbri 2009, ako si pamätáte, už nebola až taká vyhročená, pretože tá posledná, alebo teda tá najnižšia cena mlieka bola v júni 2009. Takže v tom čase už dochádzalo postupnej revitalizácii, oživeniu cien, ale cez to všetko teda expertná skupina na mlieko, respektíve Európska komisia sa snažila teda niečo vyriešiť. Výsledkom tejto expertnej skupiny bol tzv. Mliečný balíček. Je to systém vlastne 7 opatrení.
od zmluvných vzťahov medzi dodávateľom a odberateľom mlieka cez zakladanie producentskej organizácie alebo organizácie, to znamená opatrenia na posilnenie vyjednávacej sily prvovýrobcov. Takisto je to opatrenie, o ktorom pán generálny hovoril, je to možnosť zakladania medziodvetvových organizácií, to znamená v celej vertikále. Povinnosť je, aby teda členom takejto medziodvetvovej organizácie bol minimálne teda prvovýrobca alebo zástupca prvovýroby, respektíve združenie a spracovateľa, alebo prvovýrobca obchod, alebo teda iné zložky tejto vertikály. Takisto súčasťou tohto mliečneho balíka sú trhové opatrenia, marketingové štandardy a otázky výskumu a inovácií. Postupne, ako som už povedala, dochádzalo k miernému oživovaniu sektoru mlieka a Európska komisia sa snažila vyhodnocovať tieto dopady, teda takejto krízy a tejto veľkého rozkolísania nielen cien, ale teda aj nákladov. A 8. decembra 2010 Európska komisia priniesla tzv. Prvú správu o hladkom pristáti mliečnych kvôl, to znamená, snažila sa urobiť nejaké závery z toho, či teda bolo rozumné to, čo vymyslela. V tejto správe náš zväz, dávali sme k tomu aj stanovisko na úrovni samosprávy, vyčítame to, že tá správa vlastne obsahuje len efekty z pohľadu Európskej únie, nie z pohľadu jednotlivých členských krajín. A to stále vlastne aj trvá, pretože medzičasom aj minulý rok, v decembri 2012, Európska komisia vlastne zverejnila tzv. Druhú správu o hladkom pristáti, kde si v podstate odobrila, že to, čo vymysleli, je dobré a není dôvod vlastne prehodnocovať alebo teda meniť takéto závery. Ale opäť hodnotili len dopady na úrovni Európskej únie. Hodnotia síce, že tam bol zaznamenaný teda ten cenový výkyv v tom roku 2008-2009, ale že teda trh sa akosi upravil, že nejaká tá neviditeľná ruka trhu stále teda ešte existuje a nie je dôvod prehodnocovať a meniť tieto rozhodnutia. Mám tam ešte to nariadenie Rady 261 z roku 2012, to znamená, že Európska únia alebo komisia už teda prijala legislatívu, ktorá sa týka tých troch prvých základných opatrení v rámci tých siedmých z toho mliečného balíčka a je vlastne umožnené teda zakladanie producentských organizácií, zakladanie medziodvetvových organizácií a v podstate posilnenie zmluvných vzťahov. Na národnej úrovni sme prijali zákon Slovenskej republiky 363 z roku 2012, keď naša republika Slovensko rozhodlo o tom, že u nás na Slovensku budú zmluvné vzťahy povinné. Totižto táto európska legislatíva hovorí o tom, že členský štát môže rozhodnúť, áno, dalo kompetenciu členskému štátu, či zmluvné vzťahy budú povinné alebo nepovinné. Poviem, podľa našich analýz vo väčšine členských krajín bolo prijaté, že zmluvné vzťahy nemusia byť povinné. Nám sa podarilo presadiť, že na Slovensku tieto zmluvné vzťahy sú povinné, že musí byť podpísaná tá zmluva vlastne ešte pred začiatkom dodávok, to znamená dokonca predchádzajúceho mesiaca a tak ďalej a tak ďalej. Takže myslím si, že toto je pre slovenských prvovýrobcov veľmi pozitívne.